V sobotu 5. októbra slovo Božie je napísané v Zjavení Jánovom v 22. kapitole od 6. po 10. verš. Anjel mi potom povedal: toto sú verné a pravdivé slová a Pán, Boh prorockých duchov, poslal svojho anjela, aby svojim služobníkom ukázal, čo sa má čoskoro stať. Hľa, prídem čoskoro. Blahoslavený, kto zachováva prorocké slová tejto knihy. A ja, Ján, som to počul a videl. A keď som to počul a videl, padol som k nohám anjela, ktorý mi to ukázal, a chcel som sa mu kláňať. Ale on mi povedal: stráň sa toho. Som služobník ako ty a tvoji bratia proroci a tí, čo zachovávajú slová tejto knihy. Bohu sa kláňaj. A povedal mi: nezapečať prorocké slová tejto knihy, lebo určený čas je blízko. Žiadne ďalšie tromfy, jedine Kristus. V poslednej kapitole sme poučení, ako k proroctvu pristupovať a ako ho chápať. Boh vyhlasuje: aj hľa, prídem skoro, blahoslavený, kto zachováva prorocké slová tejto knihy. Čo je tu napísané, je verné, pravdivé a Božie slová sa nepominú. Jedine Kristus nám otvára oči, aby sme videli Božie veci ducha, ktoré sú napísané v slovách tohto proroctva. Proroctvo nám dáva sám Pán Boh. Nie je až také podstatné, kto je Boží posol. Toto potrebujeme správne aplikovať my, ktorí zastávame v cirkvi nejaký úrad, a rovnako my, ktorí vychovávame k viere svoju domácnosť. Napriek všetkej obetavosti a úsiliu zvestovať evanjelium po celom svete, nie sme hodní dvojitej cti. Hoci si kazateľov a pracovníkov v cirkvi vážime a modlíme sa za nich, nikdy ich však nechceme postaviť na miesto nášho Pána, ktorý je hodný nášho uctievania. Všimnime si ešte jeden aspekt. Jánovi je prikázané, aby nezapečatil prorocké slová tejto knihy. Posolstvo tejto knihy hovorí o Božom konaní teraz, v našich dejinách a v našich súčasných dňoch. Voľne by sme mohli túto výzvu charakterizovať: udalosti dospeli tak ďaleko, že sa už hrá s odkrytými kartami. Je už jasné, kto je kto, a nikto už nemá žiadne ďalšie tromfy v rukáve. Záleží jedine na Kristovi. Bože, ďakujem za dar proroctva. Odpusť, že sme príliš svetskí a proroctvami pohrdáme. Nech nás tvoj svätý duch učí správne ich chápať a žiť nimi. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Martin Zaďko. Pamätajme vo svojich modlitbách na cirkevný zbor Vysoké Tatry. Prajeme vám krásny deň.